Montáž vodovodnej prípojky. Potrubie vodovodnej prípojky musí byť uložené nad kanalizačnou prípojkou. Celá vodovodná prípojka má byť podľa možností so stúpaním smerom k objektu. Odporúčaný sklon je 0,3%. Pri realizácii vodovodnej prípojky dbáme na to, aby potrubie verejného vodovodu bolo dôkladne vyčistené, najmä miesto pripojenia. Na dôkladne očistené miesto sa osadí navrtavací pás, ku ktorému sa po navrtaní pripojí uzáver s otvorom v smere kolmo k vodomernej šachte a pevne sa zaskrutkuje, aby sa zamedzilo jeho posunutiu a prepúšťaniu vody. Gumová poistka smerujúca nahor sa pomocou prstencového alebo gola kľúča odstráni, aby na jej miesto neskôr mohla byť vložená zarážka. Zarážka zabráni vystreknutiu vody z potrubia verejného vodovodu, ktoré je pod tlakom. Po odstránení gumovej poistky sa pomocou vrtáka, ktorý sa vloží do otvoru v navrtavacom páse, vyvrtá otvor do potrubia rozvodnej siete. Po vytiahnutí vrtáka sa otvor ihneď uzavrie spomínanou zarážkou. Nasleduje inštalácia zasúvadlového uzáveru, ktorý sa napojí na navrtavací pás. Po namontovaní zasúvadlového uzáveru a jeho zatvorení sa vysunie zarážka, ktorá bola po celý čas manipulácie s prípojkou vložená v otvore navrtavacieho pásu, aby zabránila vytekaniu vody a na jej miesto sa znova pripevní gumová poistka. Nasleduje samotná montáž vodovodnej prípojky s priemerom rúry 32 mm. Po skrátení rúry na požadovanú dĺžku sa pomocou rýchlospojky pripojí k zasúvadlovému uzáveru. Namontovaním zemnej, v tomto prípade pevnej zákopovej súpravy a zasypaním okolitého terénu do pôvodného stavu majú pracovníci vodárenskej spoločnosti možnosť kedykoľvek odstaviť túto vodovodnú prípojku bez nutnosti vstupu do vodomernej šachty. Vzhľadom na to, že rozvodné vodovodné potrubie je vedené v krajnici cesty, respektíve v zelenom páse, zemná zákopová súprava sa preto výškovo osadzuje do úrovne terénu. Nad ňou sa osadí tzv. Hrniec, aby nedošlo k jej zasypaniu zeminou. Montáž vodovodnej prípojky sa vykonáva až po osadení vodomernej šachty zo strany odberateľa. Do vodomernej šachty sa inštaluje vodomerná zostava, ktorej súčasťou je vodomer. Spojením vodomernej sústavy s vnútorným vodovodom sa vodovodná prípojka po otvorení ventilu stáva funkčnou. Vodomer slúži na meranie množstva odobratej vody a po jeho osadení ho pracovník vodárenskej spoločnosti zapečatí značkou montážnika. Tá zabráni svojvoľnej manipulácii s vodomerom. Žltý tzv. Vodiaci drôt, upevnený na vodovodnej prípojke, v prepojení s verejným vodovodom slúži na jej lokalizáciu. Vodovodná prípojka musí byť priamočiara, potrubie nesmie byť spájané z viacerých častí a krycia vrstva zeminy sa pohybuje vo výške 1,2 až 1,5 metra v závislosti od klimatických podmienok a druhu použitej zeminy.